tak verím tomu, že Duch svetý nie je obmedzený ani voči internetu a vie si využiť aj toto dnešné naše stretnutie takto cez zoom a je krásne vidieť vaše domácnosti. Ak sa ti dá a, a by sa, máš doma upratané, tak si kľudne zapni kameru. Ak nemáš upratané, tak je tam taká funkcia, že rozmazať pozadie. A celkom praktická. Ale ak sa chcete nám aj na chvíľku ukázať, je to tak krásne, myslím, že len sa takto vidieť a počuť. A aby ste vedeli, čo nás teda dnes čaká, ja by som rád s nami na krátko otvoril Božie slovo a potom budem mať spolu Večeru pánovu a potom v závere máme pre vás pripravenú takú kratučku, Anke tu ohľadom jednej veci, ktorú pre vás pripravujeme, pripravujeme pre, pre ocov dom. Takže vás chcem pozviť, že by ste teraz tak otvorili a svoje srdcia, naladili sa. Ale ja chcem tak poďakovať Duchu svetému za to, že dnes môžeme oslavovať, povedal by som hereziu, keby som povedal, že jeho narodeniny. On nemá narodeniny, pretože on vždy bol, odpradávna. A hneď, v knihe Genesis je napísané, že na počiatku stvoril Boh nebo a zem a zem bola pustá, prázdna, tma bola nad prahlblinou, ale duch Boží sa vznášal nad vodami. A to je, to je ten duch svätý, o ktorom aj dnes chceme nielen hovoriť, ale ktorého tak túžime pozvať, aby ešte viac a bol a prítomný, aktívny v našom živote. A dnes, ako teda asi viete, si pripomíname tento nádherný deň, ktorý nazývame Letnice, alebo niektorí nazývajú Turice, Deň zoslania Ducha Svetého. A myslím, že dneska, ako sa naša spoločnosť pomaličky síce veľmi skreslene dozvedá, že tu vôbec existujú nejakí letniční kresťania, ktorí veria v Ducha Svetého, ktorí sa nehambia za to, že ten istý Duch Svetý, ktorý vzkriesil Krista z mŕtvych, ten istý žije aj v nás. A hoci naša spoločnosť si možno do veľkej miery zatiaľ robí srandu a nerozumie nejakému blábolaniu v nejakých zvláštnych jazykoch a tak ďalej, tak ja verím tomu, že a Duch Svetý túži pôsobiť a túži sa dotknúť každého jedného srdca. Že on on, tak ako sa dal poznať mne, ako sa dal poznať sebe, si dokáže nájsť cestu ku každému srdcu, ktoré je pokorné pred ním, ktoré nežije v píche, v samolúbosti svojej vlastnej múdrosti, ale ktoré sa otvára pre neho. A tam mi dovolte len tak krátko sa pozrieť na to, kým je Duch Svätý. Kým je Duch Svätý. Prečo bol poslaný. Prečo Ježiš dokonca povedal svojim učeníkom, že pre vás bude lepšie, aby ja som už išiel k otcovi, aby som vám mohol poslať tohto ducha pravdy, tohto tešiteľa. A, a, a začal by som a, a, s čítania Evanelia podľa Jána 14. kapitoly 16.17. A tu je napísané, že ak ma milujete tak zachovávajte moje prikázané. A ja budem prosiť oca a dávam iného radcu. To slovo radca znamená parakletos v preklade pomocník, obránca ako advokát a tešiteľ. Dávam iného, otec vám dá iného radcu, aby bol s vami až na veky. Ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať. Svet ho nechápe, pretože ho nevidí, ani nepozná. Vy ho poznáte. Pretože pri vás ostáva a bude vo vás. A v tejto malej predložke pri vás ostáva a bude vo vás je práve to, čo nazývame dnes tým dňom letníc. Duch Boží bol aktívny od počiatku. Duch Boží bol ten, ktorý, ako je napísané, sa vznášal. Už, už predtým, než vznikla naša zem, sa hýbal, je tou hybnou silou. A, a, ale tu je potom to zaslúbenie, že on je pri vás. On je pri vás, on je, on je všade okolo nás, ale bude vo vás. A to je presne to zaslúbenie, ktoré sa naplnilo o niekoľko týždňov neskôr, potom ako Ježiš išiel k otcovi. A, a stalo sa to, čo čítame v skutkoch druhej kapitole, že keď nadišiel deň letníc, všetci boli na tom istom mieste a tu sa zrazu strhol z neba hukot, ako keď sa ženie prudký vietor a naplnil celý dom, v ktorom sedeli. A ukázali sa im ako by ohnivé jazyky, rozdelené tak, že na každom z nich spočinul jeden. Všetkých naplnil duch svety a začali hovoriť inými jazykmi, ako im duch dával hovoriť. A chcem sa pozrieť na to, kým teda Duch Svetý bol pre prvých učeníkov a kým je pre nás dnes ako učeníkov dnešnej doby 21. storočia. A skúsi predstaviť, aké to muselo byť kráčať s Ježišom 3,5 roka po tejto zemi. Skúsi predstaviť mať takého priateľa pána, s ktorým chodíš, cestuješ po Judsku, po Izraeli, a vidíš ho ako uzdravuje chorých, vidíš ako jedná, vidíš ako koná, vidíš ako prináša pravdu, vidíš ako prináša odpustenie a oslobodenie Božiu milosť pre všetkých hriešnikov a zároveň ako prináša častokrát konfrontujúcu pravdu, veľakrát voči tým, ktorí tvrdili, že Boha poznajú, že sú jeho zástupiteľmi a pritom žili absolútne vzdialení od jeho srdca. A nespoznali Božiu lásku, Božie srdce ani v samotnom Jeho synovi Ježišovi Kristovi. A, a, a taký to bol Ježiš. A ja sa dnes chcem teda pozrieť na to, že ako je možné, že Ježiš povedal, že bude lepšie už len pre tých prvých učeníkov, aby on išiel k Otcovi, preto aby mohli prijať dar Ducha svätého. A Božie slovo nás povzbudzuje v tom, že Život v duchu svetom nie je len o nejakej jednorázovej skúsenosti. A áno, mnohí z nás, ako to aj dnes sme, verím tomu, že sme mohli zažiť a prijať, mať tú živú skúsenosť, kedy si vedel, že duch svetý ťa naplnil. Niekto to dnes možno tak povie, že áno, mňa naplnil hneď pri mojom obrátení a tak ďalej. Iný to možno interpretuje tak, že sa za mňa modlili kladením rúk, alebo bol som sám niekde a Duch Svetý ma naplnil, ja som začal hovoriť novými jazykmi. A niekedy môžeme akoby sa tak odporúčať na našu minulú skúsenosť, na, na niečo, čo sa nám stalo. Ale moja otázka pre nás dnes, priatelia, je to, či žijeme v plnosti Ducha Svetého dnes. Či žijeme každý deň v obecenstve s ním, či on má miesto po našom boku ako ten náš radca, tešiteľ, ten, ktorý nás vovádza do každej pravdy, alebo či je tým priateľom spred 15 rokov, ktorého som spoznal, ako že občas áno, vidíme sa, pozdravíme sa, ale vieš, Vlado, ja som taký z tých racionálnejších a teraz tak si robia srandu, že proste ja, ja sa veľmi akoby k Duchu Svetému hlásiť nebudem. Ja ti chcem povedať, že ak niekedy bol čas hlásiť sa k Duchu Svetému, tak je to práve teraz. Naša tendencia ako ľudí môže byť to stiahnuť sa, utiahnuť sa, snažiť sa akoby všetko vysvetliť. Ale chcem ti povedať, že verím tomu, že Duch Svetý stojí za to, aby sme sa k nemu priznávali. Nie aby sme boli naivní, možno hlúpi, dávali si na internety videá, ktoré patria do našej komórky s Ježišom, do našej komórky s Pánom. Ale verím tomu, že je čas, aby aj my ako Božie deci, ktorí veria v plnosť Ducha Svetého v dnešných dňoch veria tomu, že my sme Jeho chrámom, že On prebýva v nás, sme žili nie v našich slovách, ale v našom živote v plnosti a v obecenstve s Duchom Svetým. A teda nie je to jednorázová skúsenosť, a, ale má to byť náš životný štýl. Ve Fežanom 5.16 je napísané, že naplno využívajte čas, lebo dny sú zlé. A myslím, že tu by ste všetci povedali, wow, to, čo sa deje na Blízkom východe. Toľkoto dní bojov medzi Hamasom a Izraelom sme nevideli od roku 2017, dokonca posledných už niekoľko rokov, nebolo tak silné napätie práve aj v tých veciach, o ktorých Bože Slovo hovorí, že to napätie bude raz viac a viac. Ja som práve dnes ráno doablodoval môj rozhovor s priateľom priamo z východného Jeruzalema, ktorý je pastorom, je arabským pastorom, má za, on je arab, má manželku, teda on je akože s izraelským pasom, má manželku palestínčanku z Betlehema a rozprávali sme o tom, čo sa tam vôbec deje a, a, a ja sa to pokúsim dnes večer zatiaľ v angličtine zavesiť na môj Facebook, ale a vidíme, že dny sú zlé. A o to viac tu Boží slovo hovorí, že naplno využívajte čas a preto nebuďte nerozumní. Ale pochopte, čo je pánova vôľa. Verím tomu, že úprimnou otázkou Božích detí, ktorí chcú kráčať za Ježišom ako jeho učeníci, je to, páne, čo je tvoja vôľa? Čo je tvoja vôľa pre môj život? A tu je napísané, toto je Božia vôľa, neopíjaj sa vínom, lebo v ňom je samopašnosť ale buďte naplnení duchom. Dni sú zlé a o to viac tá urgencia Božieho srdca je to, aby sme boli plnení jeho svetým duchom viac a viac. Takže to není o tom, že bol si naplnený tak hotovo, ale, ale uistuj sa v tom, že si v neustálom previazaní obecenstve s duchom svetým, že sa stále plníš z tej jeho rieky života, že si napojený na ten zdroj. A áno, niekedy spievame pieseň, príď duchu svety, ale ti chcem povedať, ako to ja rozumiem. On už prišiel, on už, on už nemá odkiaľ prísť, on už prišiel, bol nám daný. Pán ho neposiela z neba za každým, keď jeho deti spievajú, ale pre mňa osobne to znamená veľakrát to, že príde ešte viac do môjho srdca, každej jednej tej komnaty, do mojej mysle. V mojom živote buď ešte viac ty tý tým, ktorý drží to kormidlo môjho života. A chcem sa teda pozrieť na to, kým bol Duch Svetý pre prvých učeníkov a kým verím, že je pre nás aj dnes. Slovo parakletos je zo slova volať ako ten, ktorý stojí pri tebe blízko. Immanuel, Boh s nami, povolaný k tomu, aby stal po tvojom boku, ten, ktorý ťa povzbudzuje, zároveň ťa napomína. A v Evangeliu svätého Jána v 14. kapitole 15. 16. toto slovo má doslova preklad ako príhovorca alebo ako advokát, ten, ktorý sa prihovára za teba, teda v pasívnej forme prekladu vo významu ako ten, ktorý pri niekom stojí na jeho obhajobu, obzvlášť, keď je človek súdený. Veľmi zaujímavé. Keď je človek obviňovaný pri súde, nielen ako priateľ obžalovaného. Viem, že tu máme niekoľkých právnikov, ale keby ste si mňa zavolali ako vášho priateľa na váš súd ohľadom akejkoľvek veci, ja, ja tam budem rád, <laughs> ja sa za vás budem modliť, ja budem veriť, že to dopadne pre vás najlepšie ako sa dá, ale úprimne nechceli by ste ma mať za právnika. Nechceli by ste ma mať za advokáta. Uh, ale Duch svetý v tej pasívnej forme je ako ten, ktorý pri nás stojí zvlášť pri súde, nielen ako priateľ, nie ako priateľ obžalovaného, ale ako obhajca a advokát. A uh, a, pre mňa je toto nesmierne pozbudivé, Zvlášť pretože viem, akú taktiku má nepriateľ. Viem, akú taktiku má diabol. Jeho taktikou je žalovať na bratov a na sestry. Je žalovať na nás. Neustále žaloval. Žaloval na Joba. Á, pozri sa. Jasné, že ťa miluje Bože. Jasné, že ti slúži, pretože tak veľmi ho žehnáš. Žaluje na teba, žaluje na mňa a žaluje na nás, cez hambu. Nie usvedčenie Ducha Svetého, ale cez odsúdené. A práve o to viac ja som tak vďačný za službu Ducha svätého, ktorý prichádza preto, aby nám pripomenul verš z Rímanu 8. kapitoli, že pre tých, ktorí sú v Kristovi, už nie je to odsúdené. Vďaka Duchu Svetému pre teba dnes, ak žiješ v Kristovi a si ukrytý v ňom, už nie je to odsúdenia. A teda pár vecí, ktoré Duch Svetý dnes pre nás robí, veľmi prakticky. Keď sa zamyslím nad tým, čo robil Ježiš pre svojich učeníkov, kým bol pre nich, tá prvá vec je to, že, že on hovorí v Jánovi 17.8, že odovzdal som slova, ktoré si mi dal, dal som im tvoje slova a oni ich prijali a poznali v pravde, že som od teba vyšiel. Takže prvá vec, ktorú Duch Svetý robí, a ktorú Ježiš robil pre svojich učeníkov, bolo to, že odovzdal učeníkom všetky slova a poznanie, ktoré prijal od Otca. Rovnakým spôsobom pre nás Duch Svetý dnes je tým vykladačom písma, tým, ktorý inšpiroval Božie slovo pre nás, je jediným, ktorý ho vie pre nás vyložiť, tak, aby nás nevovádzalo do väčšieho strachu, výkonu, a, a, ako akoby otroctva zákona, ale práve preto, aby nás oslobodzovalo. Ak ťa dnes Božie slovo neoslobodzuje od tvojho strachu, ale vovádza ťa do ešte väčšieho strachu a obav, ak ťa Božie slovo neoslobodzuje od hriechu, v ktorom žiješ, prebývaš, a akokoľvek sa môžeš tváriť duchovné, vie, že žiješ v nejakom kompromise, alebo ak ťa Božie slovo neoslobodzuje od náboženských prejavov, ktoré ťa stále držia v nejakom výkone, v nejakej snahe zapačiť sa Bohu cez tvoje bodíky dobrých skutkov, tak ti chcem povedať, že nečítaš Božie slovo a nenechávaš si ho interpretovať tým jediným, najlepším vykladačom, ktorým je duch svätý, Pretože Boží slovo hovorí, že litera zabíja, ale duch je ten, ktorý oživuje. Takže jeho vzácná rola vďaka ti za to duchu svetý, že, že, ty nám oživuješ tvoju pravdu, ty oživuješ tieto slova, ktoré prestávajú byť len, len slovami na papieri alebo zákonom, ktorý zabíja, zákonom, ktorý, nám poukazuje na našu neschopnosť zachrániť a spasiť samých seba, ale ty si ten, ktorý nám prináša pravdu v jej hĺbke, v jej šírke, aby nás oslobodila. Vďaka ti za to, že aj dnes ráno tužíš oslobodiť každého, kto je tu dnes prihlásený, od ktoréhokoľvek z týchto troch syndromom strachu, náboženstva alebo hriechu. Tá druhá vec, ktorú Duch Svetý robí pre nás dnes to isté, čo Ježiš robil pre svojich učeníkov, je to, že Ježiš sa modlil za svojich učeníkov, staral sa o nich a nestratil ani jedného z nich. V Jánovi 17.12 je napísané, Ježiš to hovorí, že zachoval som ich v tvojom mene, zachoval som v tvojom mene tých, ktorých si mi ty dal, ktorých si mi zveril a zachránil som ich a nikto z nich sa nestratil, len syn zatratenia, aby sa naplnilo písmo. V Rímanom 8. kapitole je napísané, že Duch Svätý je ten, ktorý nám prichádza na pomoc vtedy, keď ani sami nevieme, ako sa máme modliť. Kedy vzlika, vzdycha v nás a možno to poznáte, za posledné týždne sme zažili situácie, počuli o situáciách, kde úprimne človek nemá ani to poznané a ani nevie vždy, ako sa má modliť. Či to boli tragédie ľudí, ktorých nepriamo poznáme, alebo aj ktorých poznáme a ty ani nevieš, čo sa deje. Nevieš presne, čo sa deje v tej nemocnici, čo sa deje v tej rodine, čo prežíva ten človek, ale modli sa v duchu svetom a on v tebe sa prihovára a môže si byť istý, že sa modlí podľa dokonalej Božej vôle. To je ten úžasný dar, modlenie sa v jazykoch, Nemá byť nástrojom pre tvoju a moju pýchu, aby si niekomu poukázal na to, že pozri, čo ja mám, čo ty nemáš. Nemá byť niečím, čím sa chváliš ako niekto, kto sa vďaka tomu chce kategorizovať do nejakej skupiny. Ale má to byť výsadou, privilegium, radosťou Božích detí, že keď ja sám neviem, ako sa mám modliť, on mi prichádza na pomoc. On ma vovádza do toho, ja sa môžem modliť, spočinúť, že pane, ja neviem ani, ako sa mám modliť za tú rodinu, ktorá, za toho mážela, ktorý prišiel o svojho máželku a synčeka. Neviem, ako sa mám modliť za, za to dievčatko, ktorá leží v nemocnici. Neviem, ako sa mám modliť za, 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 tú situáciu na Blízkom východe, a kde sú ostrelovaní Izraelčania a zároveň zomierajú mnohí palestínčania nevinne v pásme gazy. Čo, čo je správne? Čo je tvoja vôľa? A vtedy môžeš vedieť, že sa môžeš modliť v duchu svetom. A rovnako on sa tak prihovára za teba a za mňa. Tak ako sa Ježiš prihováral za svojich učeníkov a je napísané, že ich nestratil. Nestratil ani jedného z nich, len Judáša, toho syna zatratenia, aby sa naplnilo písmo. A pre mňa je, je toto jedno z najvzácnejších zasľúbení. Asi každý z nás sme si v živote prešli obdobiami, kedy sme sa možno otočili Bohu chrbtom, kedy sme možno zapierali Ježiša našim vlastným životom, kedy sme na Neho zabúdali, kedy boli iné naše starosti alebo nejaké radosti života dôležitejšie než On sám. Ale ja som tak nesmierne vďačný za to, že Duch svätý je ako tá pečať na našom duchu, cez ktorú si nás náš Otec zapečatil. Pamätám si na obdobia, kedy som sa vzdialil od pána, ale stále som vedel napriek môjmu hriechu, napriek môjmu kompromisu, že ale ja som... Ja nemôžem, ne, nemôžem od neho odísť navždy, pretože som bol zapečatený jeho duchom svetým a verím, že toto je to, čo chce aj teraz pán pripomenúť pre vás, ktorí máte možno deti, tínedžerov alebo deti, ktoré dnes možno mladí dospelí sa rozhodli kráčať svojim smerom. Dôverujte duchu svetému, že to, čo bolo do nich zasiaté, to prinesie úrodu v daný čas a že Duch Svätý, ktorí boli zapečatení, nedovolí to, aby boli stratení. Možno na nejaký čas potrebujú si poblúdiť, poskúšať, ale ak sú zapečatení Duchom Svetým, ak si mamička, ak si tatino, ktorý má obavy o svoje deti, pros Ducha Svätého, volaj na neho a zároveň mu dôveruj, čo sa týka tvojich detí, možno čo sa týka tvojho manžela alebo manželky alebo blízkych priateľov že ak poznali Ducha Svetého, tak On ich nepustí. On, on, ich, on ich drží. Takže to je druhé zaslúbenie, že sa modlí za nás a nestratí ťa, ani nestratí tvojich blízkych. Ty to nemusíš držať. Ty nemusíš krčovito držať všetkých a mať o všetkých také obrovské obavy. Sám sa tým utrápíš. A to hovorím ako otec z nádherných detí, to hovorím ako manžel, ktorý sa učí milovať, ale Duch Svetý je ten, ktorý nás drží a ktorý sa postará. A tá posledná oblasť, ktorú Ježiš hovorí, a je ich určite viac, ale ja dnes len tieto tri spomeniem, čo Ježiš robil pre svojich učeníkov, je v Jánovi 17.22, tu je napísané, že a slávu, ktorú ty si mne dal, hej, slavu, ktorú otec dal synovi, ja som dal im, aby boli jedno, tak ako my sme jedno. Aby boli dokonale jedno, aby svet poznal, že si ma ty poslal. Svet si môže robiť srandu a z, z mnohých vecí, možno ktorým nerozumie alebo ktoré boli možno nemúdro zverejňované, tam kde nemali byť zverejňované, ale chcem ti povedať, že svet spozná živého Krista v nás práve vďaka Duchu Svetému. Ak budeme žiť v jeho plnosti, ak budeme žiť v jeho múdrosti. A spôsobí to, že tá sláva, ktorá bola viditeľná na Ježišovi, a tá sláva, o ktorej hovorí, že on ju odovzdal, on ju dal svojim učeníkom, tá sa bude zjavovať na tvojom a mojom živote. A viem si predstaviť, ako možno niektorých z nás napadá, že počkaj, Vlado, aká sláva? O čo mi to tu hovoríš? Všetká sláva patrí pánovi. Ja som len nič, ja som len hlina, ja som len e, zemský červ. <laughs> a chcem ti povedať, že ak je toto tvoje presvedčenie, akokoľvek pokorne to znie, Možno to má od pokory veľmi ďaleko. Pretože ak nedovolíš, aby Duch Svetý prejavil Božiu slávu v tvojom a skrze tvoj život, tak si neposlušný a neposlušná Jeho slovu. A akoby bojuješ proti modlitbe, ktorú sa Ježiš modlil, kde hovorí, že, že aby boli dokonale jedno skrze Božiu slávu, skrze Ducha Svetého, aby svet mohol poznať že ty si ma poslal. Ľudia vidia krásu, hĺbku, veľkosť Božej slávy, ktorá sa buď zjavuje, alebo nezjavuje na tvojom živote. Čím ďalej slúžim Kristovi, tým viac si uvedomujem, že ľudia až tak nezaujímajú naše pekné slova. Nezaujíma ich to, koľko máš poučiek o tom, ako má vyzerať dokonalá tradičná rodina. Nezaujíma ich to, ako veľmi ako bojuješ na Facebooku za práva tých alebo tých. Nezaujíma ich veľakrát to, či si morálny v takej alebo takej oblasti a čo hovoríš svojimi slovami. Zaujíma ich to, čo vidia z tvojho konania, z tvojich reakcií. Miera odpúšťania, s ktorou jednáš s inými ľuďmi. Miera lásky, ktorou jednáš s tými, ktorí možno tebe ubližujú. Miera akoby služby, ochoty byť svetlom, byť solou, vystrieť, vyhrnúť rukávy. To je oblasť, do ktorej Duch Svetý tuží prejaviť svoju slávu v tvojom a mojom živote. To, ako jednáš s ľuďmi, to, ako miluješ ľudí, to, ako miluješ pána, sa prejavuje práve cesto A ja ťa chcem pozbudiť, v tom ľudia majú možnosť vidieť Božiu slávu majú možnosť vidieť ducha svetého akcií priamo v sebe? A teda, ako viem, či poznám ducha svetého? Ako môžem vedieť, že, že, žije v ňom? Je to tým, že si dám nejakú nálepku letničný alebo charizmatik, alebo ja neviem aký? Nie. Nič z toho ti nezaručuje to, že dnes kráčaš v plnosti ducha svetého. Príznaky toho, že žiješ s duchom svetým, sú zmeny, ktoré dovolíš, aby Duch Svätý v tebe vypôsoboval. Môžem vidieť jeho odraz v tom, ako koná v tvojom živote, v mojom živote. A môžem ho poznať podľa tej práce, ktorú už v mojom živote vypôsobil. On túži byť tak osobný, on nám túži slúžiť každý jeden deň. Hm. On túži potešovať svoje deti a tým ukončím aj, aj toto moje dnešné vzdielanie. Priatelia, ak, ak je rola Ducha Svetého, ktorú verím, že ešte len objavujeme, kde sme na počiatku, je rola Jeho ako tešiteľa. A ja neviem, koľký z vás máte, ste vďační za priateľov, ktorí vo vašom živote vás vedia povzbudiť, vedia potešiť, keď sa tak rozprávam s mnohými ľuďmi, aj teraz som mal niekoľko stretnutí, tak mi viacerí vravili, že vieš, môj jazyk lásky je povzbudené. To je to, z čoho žijem. To je to, je to čo, čo mi pomáha akoby slúžiť naplno Ježišovi a, a ísť vpred. Je, je práve toto povzbudené, potešené. A to je úžasné, že práve v tom Duch Svetý potešuje. Úžasné ale aj vedieť, že ako potešuje. A chcem ti povedať, že Duch Svetý nie je ten, ktorý ti bude len akoby fandiť, fandiť a prehliadať všetky naše chyby, omily a proste a len ako keby ti tlieskať pri každej veci. Ja som nejaký čas mal možno žiť v Kanade a chodil som tam s chalanmi, kde som býval v tom dome na ich futbalové zápasy. A poviem vám jeden rozdiel, ktorý som si všimol medzi kanadskou kultúrou a potom tou našou. A v kanadskej kultúre prišli rodičia a tam hrali mali chlapci, 5-6 roční, tak ako je dneska náš Dávidko. A veľakrát tí chalani ani nevedeli, kde je lopta, kde je brána. A proste behali jak, taký, jak také vypustené sliepočky hore dole. Ale mali ste vidieť tých rodičov. Tí rodičia, akože perfektne, skvelý pokus, akože ide Mali prestrelý brán, úplne ako pomaly si dá vlastný gól, ale tí rodičia tam kričia, perfektné, nice try, nice try, akože dobrý pokus. A ja na to pozerám, a ja hovorím, že wow, že akože mali by ste zvážiť možno nejaký iný šport pre svoje deti, toto, toto není to, čo im pomáha. Potom idem na tréning môjho syna, tu. Hej? A teraz rodičia nemajú tam taký prístup, ale tam vidíte tých rodičov. Tam vidíte tých akože fandiacich, nadšených, ale niekedy až veľmi kritických rodičov, ktorí proste to prebrali tak, že moja nenaplnená kariéra futbalistu sa musí akoby dokázať na mojom synovi. A, a, a ja chcem povedať, že ani jeden z týchto extrémov nie je správny. Duch Svetý s nami nejedná ako ten rodič, ktorý aaa super, jasné, však Božia láska všetko prikrie. Že si v hriechu, jasné, rob si chýb, koľko chceš. Nie, to by nebola láska, to by, nebola, to by nebolo v pravde. Ale zároveň nie je ten, ako niektorí sa ho možno snažia niekedy prezentovať, ktorý len stále so zdvihnutým prstom kriticky ukazuje na všetky slabosti a chyby tvojho života. On je ten, ktorý ťa oslobodzuje pravdou. On je ten, ktorý, ktorý prináša svoju pravdu spôsobom, ktorý je nádherne povzbudivý a zároveň ťa nenechá takého istého, či žiješ v hriechu alebo v čomkoľvek. A poukážem na taký jeden príklad. Povedzme si, že po pandémii máš kamaráta, ktorý ti povie, že počí vlado, nejak si pribral. <laughs> Neviem, nevážil som sa dlhšie, toto je čisto hypotetický príklad. A, a nechá ťa tak a povie, wow, akože, no, blbé, akože pre teba. Hej. Veľmi by ti to nepomohlo. Rovnako by ti nepomohlo, keby niekto, akože, by ťa to šokovalo a ešte s takým odsudením, že no, tak asi, asi teda, e, proste už pre teba nie je veľká nádej. Ani by ti nepomohlo, keby... Ti kamarát povedal, že wow, že však si super kondička, ty ledva akože prejdeš pár krokov. Ale Duch svetý ako ten priateľ, ktorý ti povie, počuj, vládu vidím, že tuto niektoré veci ostali zanedbané. Čo keby sme spolu začali chodiť na prechádzky alebo rýchlo chôdzou, miernym behom párkrát do týždňa. Ráno o 7.00 budem čakať pred tvojim domom. Ja tam budem, keď budeš chcieť prísť, prídy, keď nie je to na tebe toto je pre mňa Duch Svetý. On nás nikdy nenechá s na problému, problém. On vždy v pravde prináša riešenie, ktoré nás vedie k nádeji. On nás vovádza do pravdy. On je tým duchom pravdy. On je ten, ktorý v tých najťažších momentoch tvojho života volá, ako je napísané v Rímanom 5.5, že že láska Božia nám bola rozliata v našich srdciach skrze Ducha Svetého, ktorý nám je daný. A zrazu práve v momente možno odsúdenia, v momente svojej hamby, začínaš počuť jeho hlas, ktorý volá, že ale nič ťa nemôže odlúčiť od Božej lásky. Ani tvoj hriech, ani tvoja samota. Ale zároveň ťa tam nenechá, nenechá ťa na tom mieste. On je ten, ktorý kričí. Jeden z tých prekladov, Parakleta je ten, ktorý volá, ten, ktorý kričí. Prečo kričí? Prečo volá? Prečo s urgentnosťou sa snaží dovolať na tvoje číslo, volať k tebe, práve keď sa možno cítiš byť odsúdený svojim hriechom, svojim životom, čímkoľvek. On po tebe volá, aby si vedel, že si v tom neostal sám alebo sama. On je ten podľa Jána 14, 26 raca, ten, ktorý nás naučí všetkému a pripomenie vám všetko, čo som vám hovoril. A jedna z tých vecí, ktorou ukončím, je, je to nádherné zaslúbenie, a ktoré, ktoré, je určitým skalným veršom aj nás ako otcovho domu. A ja vždy každú tému asi skončím pri tom istom, ale jedna z najzácnejších rolí Ducha Svetého, je poukázať ti na to, kým ťa Kristus v Božích očiach učinil. A to je v Rímanom 8.14, lebo všetci, ktorých duch Boží vedie. Všetci, ktorí sa nechajú viesť duchom Božím. Pretože on vedie, ale to, čo ty nasleduješ, to, či ty nasleduješ, je druhá vec. To, či ho nasledujeme, je druhá vec. Všetci tí, ktorých duch Boží vedie, ktorí sa nechajú ním viesť, sú synovia, a ja pridám, a dcery, Božie. Vďaka tomu ďalší verš hovorí, že neprijali ste predsa ducha otroctva, aby ste sa zase báli, žili v strachu, ale prijali ste ducha synostva, ktorým voláme aba oče. A ten istý duch spolu s našim duchom osvedčuje, že sme Božie deti. Ale ak sme deti, tak sme aj dedičia. A to dedičia Boží a spolu dediča Kristovi. Hm. Vidíš tu dôležitosť úlohy Ducha Svetého v zjavovaní tvojho synovstva, toho, že si bol adoptívne adoptovaný, adoptovaná. Niekedy sa môžeš cítiť byť duchovne mŕtvý, mŕtva, bez života, ako by ten oheň v tebe vyhasol a ostala len taká malá iskierka. Ale pravdou je to, že skrze Ducha Svetého v tebe prebýva Božia moc, Boží duch, ten, ktorý stvoril celý vesmír. A preto, ak verím tejto pravde Božiemu slovu, dôverujem Kristovi, tak potom bez ohľadu na to, ako sa dnes cítim, a to je úžasné, že Duch Svetý nás oslobodzuje a dáva nás na vyššiu realitu, než sú naše pocity. Naše pocity sú oprávnené. Boh sám má pocity, má emócie, ale nemajú byť smerodajné. Majú byť určitým odkazom pre nás, ak niečo zanedbáme, ak niečo potrebujeme akoby dať do poriadku v našom živote, ale naše pocity a to, ako sa cítim, nemôže byť v môjom živote smerodajné. Ak by to tak bolo častokrát, možno žijem s pocitom odsúdenia, s pocitom hamby, s pocitom viny, ale vďaka Bohu za Ducha Svetého, ktorý nás vyvádza do vyššej pravdy. O tom, že už nie je to odsúdenia pre tých, ktorí sú v Kristovi Ježišovi. A zrazu do toho môjho možno ubitého ja, do toho malého plamienka, ktorý tam niekde je, môžem vylievať vierou v to, čo, to, to, čo Duch Svetý chce robiť vo mne. Ten jeho olej, jeho ducha, kedy zrazu začne vo mne povstávať tá jeho moc, to potešenie Ducha Svetého, tá múdrosť Božia, kedy On ako radca mi radí, kedy ma On vedie a môžem kráčať v slobode Božích detí, že som milovaný Odcom, že Jeho duch prebýva vo mne. A preto chcem žiť slobodný od hriechu, slobodný od strachu, slobodný od náboženských masiek, rutín a nejakých povrchových... Um, takých ako keby na oko veci, aby veci dobre vyzeralo. Pretože mám Ducha Svetého, ktorý ma oslobodzuje. Hmm. On je tou živou riekou v náze. A týmto by som ukončil. A toto moje dnešné povzbudenie pre nás. A chcem možno tak otvoriť priestor, kým budem mať Večeru Pánovu. A za malú chvíľku a pozvem Míťa, aby nám vyslohoval aj a Večeru Pánovu, ktorá veríme, že je vždy tým, tým vzácným obecenstvom s ním, ale chcem dať teraz príležitosť je pre vás. Ja, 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 dám pauzu na nahrávanie a prosím, ak by si chcel len tu, tak v tomto našom súkromí na Zoom, poďakovať Duchu Svetému, ak je v tvojom srdci dnes modliba vďaky za Ducha Svetého, za to, kým On je pre teba, tak prosím, povedz mu to dnes. Teraz najbližšie minúty sa odmutuj a, a, a poďakuj mu za to, čo pre teba znamená, kým pre teba je. Chcem ti dať tú príležitosť teraz, kým prístupíme k Večeri Pánovej.